Trávia vaše deti veľa času hraním hier na stolnom počítači a nechodia príliš často von? Tak to by ste im mohli dopriať novinku, vďaka ktorej sa môžu hrať aj na čerstvom vzduchu. Go Clever Genius. To je tablet pre deti, ktorý si naozaj môžu zobrať aj von. Už aj z veselého zeleného balenia je vidieť, že zariadenie by malo putovať do rúk práve deťom. Tie však asi návody čítať nebudú, no rodičom sa zísť môžu. Samotný tablet už ale patrí malým ratolestiam. Energiu do neho dostanú opäť zrejme rodičia, a to pomocou USB nabíjačky, ktorá je pribalená, rovnako ako aj USB kábel. Hoci to bol s tým hraním s tabletom vonku len žart, deti naozaj milujú počítače, hlavne pre pestrosť hier a programov. Aby však váš osobný tablet nedostal zabrať od vašich ratolestí pri vášnivom hraní hier, firma Go Clever sa teda rozhodla priniesť tablet práve pre ne. Už na prvý pohľad je dizajn určený deťom. Prívetivé farby a prehľadné farebné tlačidlá sú ohraničené bezpečne oblým rámikom. Ten v sebe ukrýva 7-palcový TFT LCD displej s rozlíšením 480 na 800 bodov. Určite je to ideálne rozlíšenie pre väčšinu aplikácií. Displej je samozrejme multidotykový, a tak si prídu na svoje všetky detské prstíky. Výkon zabezpečuje procesor ARM Cortex A8 s frekvenciou 1 GHz. Síce to vaše deti zaujímať nebude, ale plynulosť hrania, ktorú vďaka nemu získajú, určite ocenia. Je zrejmé, že operačným systémom nemôže byť nič iné ako Android, tu vo verzii 4.03. Všetky aplikácie do tohto malého zázraku dostanete buď pomocou Wi-Fi, alebo cez micro USB konektor. A aby sa ich tam zmestilo aspoň toľko, čo hračiek do izby, vložil výrobca do zariadenia 4 GB úložného priestoru. Ten však môžete pohodlne rozšíriť až o 32 GB cez micro SD kartu. Keď poriadny detský tablet, tak nech má aj fotoaparát. Go Clever nezabudol ani naň. Má síce len 2 megapixely, ale pre malých umelcov je to viac než skvelý začiatok. Naozaj zaujímavé zariadenie, a treba povedať, že pri pohľade na tento 7-palcový tablet Go Clever Genius možno budú chcieť byť aj viacerí rodičia znova dieťaťom.